Vláda zla sa bojí pravdy a napľula do tváre všetkým pracujúcim ľuďom. Hnutie Slovensko odmieta papalášske maniere Petra Pellegriniho a vládnych predstaviteľov, ktorí si na poludnie v piatok spravili až do utorka voľno. Dnes o 12:00 sa totiž dohodli, že už nebudú pokračovať v rokovaní. Vláda a koaliční poslanci nechceli počúvať naše argumenty a tesne predtým, ako im mal v rozprave ďalšie argumenty na odvolanie ministra Šutaja Eštoka povedať exminister Roman Mikulec, Peter Pellegrini prerušil schôdzu do utorka. Dnes sme však mali rokovať do 16 hodín. Toto je nová politická kultúra, o ktorej hovorili? Nás nezastavia. Budeme im o to viac pripomínať pravdu, aj keď sa im nepáči, povedal predseda poslaneckého klubu Slovensko Michal Šipoš. Koalícia včera a dnes zablokovala opozíciu, ktorá sa nedostala do rozpravy. Plán koalície, aby opozícia hovorila len neskoro v noci, im včera nevyšiel. Dnes sa Tibor Gašpar hlásil opakovane do rozpravy, aby sa naši poslanci so svojimi argumentami do rozpravy nedostali. Pellegrini hovoril, že Národná rada Slovenská republika má plniť riadne a včas svoje úlohy. Koná však presný opak. Ani Paška, ani Mečiar nespravil také svinstvo, ako si dovolil budúci prezidentský kandidát Peter Pellegrini. Dnes dovolil poslancom urobiť si na poludnie voľno a arogantne vzal právo poslancom demokraticky sa vyjadriť. Je to však prejav obyčajného strachu. Boja sa pravdy. Zároveň je to drzosť voči všetkým pracujúcim ľuďom na Slovensku, povedal na adresu predsedu Národnej rady Slovenskej republiky líder hnutia Slovensko Igor Matovič. Veríme, že v policajnom zbore budú vždy odvážni policajti a vyšetrovatelia, ktorí pôjdu naďalej aj po zločinoch týchto ľudí. Je to skúška trpezlivosti opozície zo strany koalície a my sme veľmi trpezliví, doplnil poslanec hnutia Slovensko Gábor Grendel.